Prečo by sa mali budúci študenti rozhodnúť pre tento odbor alebo pre túto fakultu? Na strednej škole by určite mali nájsť v sebe ten potenciál, čo ich zaujalo, čo ich baví a možno v čom by sa chceli vidieť o 15-20 rokov. Je to ťažká úloha, lebo tých mnoho nových pozícií ešte iba pribudne a dnes už možno ani veľa nevieme, ale je už určite isté, ktoré pozície to nebudú, ktoré pracovné miesta už nahradí umelá inteligencia, nahradia nejaké sofistikovanejšie systémy. Čiže ak v sebe našli trošku vzťah k prírodným vedám alebo k vede ako takej, sme fakulta, ktorá pripravuje študentov vedeckých smerov, ale aj študentov učiteľstva. Čiže tú vedu viem robiť ako vedec, ale viem robiť aj ako učiteľ, ktorý odovzdáva tú vedu mladej generácii. My sa v poslednej dobe, najmä v tých didaktikách, v tej príprave učiteľov venujeme zmiešanej výučbe, tzv. Blended learning, ktorá kombinuje to dobre z toho, čo sa dá robiť online, čo sa dá robiť doma, samoštúdiom, nejakou individuálnym prístupom, čo končí otázkami, čo končí tým, čo by som sa chcel naučiť. A potom v školskom laboratóriu robíme to, čo nevieme urobiť doma, čiže objavujeme, skúmame, zbierame dáta, vyhodnocujeme a robíme závery, čo sme sa vlastne naučili a čo by sme ešte chceli ďalej vedieť, a na to potrebujeme učiteľa, ktorý nám v škole pomôže a ktorý nám možno aj pripravil tie domáce materiály pre súdium.